zdravím vás pri BNS Sports a ja sa práve spojím s môjim vyslancom, s Patrikom Bosákom, ktorý je na hokejovom štadióne v Michalovciach pri treťom zápase v finále prvej hokejovej ligy medzi Bardejom a Michalovcami. Patrik, počujeme sa? Áno, ja som sa práve spojil s Patrikom a hneď prvá otázka na Patrika. Skúsme sa pozrieť, ako to vyzerá pol hodinu pred zápasom. Patrik, počujeme sa? Takže zdravím pre BNS Sports. Ja sa nachádzam momentálne už na štadióne a ako to vyzerá? No vyzerá to tak, že proste naozaj atmosféra je tu konečne taká, že by sa dalo povedať, že stojí to za to aj na Slovensku. Vráťme sa do kotla. Patrik, je už cítiť zimomriavky? Áno, tak zimomriavky samozrejme ešte zatiaľ nie sú, ale s prvými akciami a s prvými hitmi určite budú. Viaceré zdroje uvádzajú, že bude tzv. Plný dom. Je to pravda, respektíve ako to vyzerá s návštevnosťou? Návštevnosť, samozrejme, návšteva je tu plný dom, no. Čo si budeme hovoriť, je tu plný vážne dom. A ja dúfam, že to tu nespadne, keď vyhráme. Aká je dopravná situácia v okolí štadióna? Doprava, všetky miesta parkovné sú vlastne od GPH až tu po najbližšiu križovatku, vlastne po benzínku sú beznadejne zaplnené, riadi to na polícia, samozrejme. Patrik, zistila si aj nejaké ceny v bufetoch? Tak ceny bufetov, v podstate ten popcorn sa pohybuje od 50 centov do 1 eura podľa veľkosti balenia, samozrejme, aké už chcete. Ceny aperitívov samozrejme, že nebudeme zverejňovať, je to tá stará klasika, ktorú všetci veľmi dobre poznáme. A posledná otázka, aký je tvoj nejaký tip na výsledok? Tak môj osobný tip je, že ničine, to znamená, že Michalovce vyhrajú 3-2 po predĺžení. Áno. Čiže ja sa práve lúčim zo správ pre BAS TV Sports.